Čau. Ujco, ty si kto? Nazdar, ja som Obi-Wan Kenobi. Neviem, či si ho nepočul. Nie, nikdy. Kto si? Nikdy som nepočul také meno. Nepočul si o mne nikde, ja som... Vlastne áno, som dlho v úzadí. To je áno, ale čo tu vôbec kurva robíš? Ja som tu mal byť sám. Mojim ohníkom. Tak si ma hľadal, nie? Nie. Ja som hľadal len toho červeného pičusa. Ja, no, tak áno, to je môj starý nepriateľ. A navyše si tu na púšti hodám aj babu. Aha, no to sa Ale teda. to asi moc nenájde, ne? To bol asi pičný nápad, ale človek nikdy nevie. No, Vieš, to musí človek iba skúšať stále a potom to raz sa to podá jedného dňa, no. Kurva, vieš, že bo tatko ma vyhodí kvôli tomu. Cítim, že máš holokromy, tak s tým strašne to nájsť. No akože hej, no skôr jeho, vieš. Ja, akože myslíš, že on by ti s tým pomohol? To pochybujem. Hej, podujak. No aj na nič hodník som zistil už poriadne. A rád slope, minul sme mali absint. No, tak vidíš, ešte ťa ožere. Ale neboj sa, ja ťa ožerať nebudem. Ja tu len takú všakú vodu pijem a takéto hovadiny. Ja ti s tým môžem pomôcť možno. Od babu. No to mi ešte nikto nepomohol, lebo ja som na všetko sám. Aj majster Yoda ti s tým pomáhal, tuším. Dalo ti rady. Ale musí sa s tým asi nezaoberal, že? Keď ti radil majster Yoda. Vieš, taký ten zelený. No. Ty si aj Tu ho máme, vidíš? To je on. Ty si aj taký žltý pičus mi s tým pomáhal, ale to už je preč. Aj, no tak vidíš, potrebuješ ďalšieho hľadača. No. Ten Cibo, vieš? Tak to, No, on je v kuse hľadal babi a zrazu sa pominul a ja som v prdeli. Neviem, kde sa podiel. No. Možno by som ho mal zase pohľadať. No tuším, vylodili, vysadili na našej lodi a odtedy není po ňom ani chýru, ani slichu. Debilovi. Dobre, tam som nechal súradnice vláke. Aj tak mi hovno našiel, tak čo? No nazdar, ty starý chren. Sme sa dlho nevideli, si ma vtedy skoro zabil. No áno, skoro. No vidíš, ja som sa dal dokopy. A vidíš, on teraz to trošku iné, ten môj meč už, tako jak palica to vyzerá. No to veru, no. Úplne nahoru to vyzerá. Keď si to mal ukladať krajšie. A ešte tam sa ťa nasratí. Ty vieš za čo? Tak trapí. Ty si veľa nasratý. Ty ťa prišiel zabiť. Pomstiť. Veru to aj spraví. Nič ma nezastaví. Ešte aj toho patriel si poslal preč. Ty mohol pomôcť možno. Asi na mňa sám. Úplne sám. Tentokrát to bude ináč. Zlíš. Myslím. A viem. No tak poď. Ja sa to nebojím. Ani vtedy, ani teraz. No čo, ideš dlho čakať? No čo? Ja myslel, ty si ma zabil. Teraz už asi na dobro. Už na nič asi nedá dokopy ani ten posledný hologram, holokron. Už nič ma nedá dokopy. Je spokojný? Hej, už som teraz. No, tak si buď. Uvidíme sa potom tam tiež v pekle, vieš? Typ. Tak som rád, že som kurva doma z tej spojebanej púšte. Tak počúvate, som sa dozvedel niečo viac o sebe, že ja vlastne nemusím hľadať tie baby sám. Nemôže niekto pomôcť a pôjde pohľadať toho Ciba, toho žltého kokota, vieš? Čo mi vtedy kedysi hľadal. Pamätáš oco? Ocino, pamätáš? No, pamätám.
No, a kde je teraz ten oný? Chalán, no, neviem, kde presne išiel. Ale ja idem pohľadať iného chalana ešte. Takého výnimočného tiež. No, tam je. Všetci viete kto.